V dnešnom type na Canvu si ukážeme novinku Canvy a to je práca s tabulou. Máme možnosť pracovať s prázdnou tabulou, urobiť si brainstorming, vývojový diagram, tabulu predtým alebo plánovať na tabuli. Čo je to vlastne tá tabula? Tabula sa od klasického dokumentu odlišuje tým, že ide v podstate o nekonečný priestor, kde môžem vytvárať napríklad myšlienkové mapy. Na tabulu si umiestnim myšlienkovú mapu a niekde na inú časť tejto tabule môžem umiestniť ďalšiu myšlienkovú mapu. Tieto myšlienkové mapy môžem vzájomne prepojiť a tak vytvoriť nekonečnú myšlienkovú mapu. Ukážeme si, ako vytvoriť myšlienkovú mapu. Otvoríme si prázdnu tabulu. Otvoril sa nám editor a budeme pracovať s prvkami. V súvislosti s tabulou nám Canva ponúka prvky, ktoré sú práve vhodné na prácu s tabulou a v našom editore pribudli rýchle poznámky a pribudla grafika tabule. Do dizajnu si vložíme nejaký základný tvar, pomenujeme si našu myšlienkovú mapu, o čom bude. Tento tvar môžeme editovať priamo v editore tvaru, ktorý sa objavil v hornej lište. Môžeme meniť samotný tvar, farbu pozadia, môžeme tento prvok nechať orámovať a voliť hrúbku okraja, prípadne nechať zaobliť rohy. V ďalšej časti môžeme editovať samotný text. Po označení môžem zmeniť farbu textu, môžem meniť typ písma, veľkosť. Ak to typ písma umožňuje, môžem voliť aj tučné písmo alebo kurzívu. Text môžem zarovnávať v rámci môjho prvku. Dá sa vytvoriť zoznam. Po označení a opätovnom kliknutí sa nám objavia čísla zoznamu. V texte môžem meniť rozostupy písmen, meniť riadkovanie, a odsadenie. Pod 3 bodkami sa skrývajú ďalšie možnosti. Text môžem počiarknúť, môžem meniť malé písmena za veľké a naopak, vložiť odkaz, alebo môžem celý prvok uzamknúť. Po kliknutí na zámoček dôjde k prvému uzamknutiu, hore sa objaví v rohu takéto pero, znamená to toľko, že text môžem ešte editovať, môžem ho prepísať, ale nemôžem hýbať so samotným prvkom. Ak kliknem opätovne na zámoček, prvok sa uzamkne úplne a momentálne už nemôžem s prvkom pohybovať ani meniť text. Tento prvok odomknem nie kliknutím na tento zámoček, ale musím ísť opäť do editora, čiže sem hore do pravého rohu odomknúť celý môj prvok. Poloha súvisí s usporiadaním jednotlivých vrstiev v Canve a ešte môžem využiť priehľadnosť, čiže voliť si, nakoľko viditeľný bude môj prvok.
Samotný prvok má ešte jeden editor. Môžem si k tomuto prvku napísať nejakú poznámku. Môžem zakázať rýchly postup. Na čo je vhodný, ukážeme si o chvíľočku. Cez 3 bodky ho opäť povolím. Celý tento prvok by som mohla zduplikovať alebo vymazať. Pod 3 bodkami je v podstate to isté menu. Teraz ste už iste nedočkaví, ako budeme tvoriť samotnú myšlienkovú mapu. Využijeme na to práve tlačítka pre rýchly postup. Po kliknutí na toto tlačítko, na toto plus, sa nám prvok zduplikuje. Prvok môžem teraz chytiť a umiestniť ho na mojej ploche tam, kde potrebujem. Keď opätovne kliknem na to plus, môžem postup zopakovať a vytvoriť si tak jednotlivé časti mojej myšlienkovej mapy. Ak si tieto prvky označím spoločne, môžem ich zoskupiť a hýbať s nimi ako so skupinou. Teraz zmením tvar týchto prvkov. Pridám si ešte jeden. A každá časť myšlienkovej mapy môže mať svoju farbu. Každý prvok má opäť rýchly postup a celú túto časť môžem opäť zopakovať. Texty vkladám priamo do prvkov. A takto môžem pokračovať v ďalšej vrstve. A základ myšlienkovej mapy je na svete. Ak mám na mojej ploche viacero takýchto myšlienkových map, tak po označení myšlienkovej mapy, ktorú si vyberiem, kliknutí na 3 bodky, môžem stiahnuť výber. Stiahnuť si ho môžem ako súbor PNG, JPG a môžem využiť všetky štandardné možnosti ukladania, ktoré v Canve poznáme. Do myšlienkovej mapy môžem pridávať rýchle poznámky, umiestniť si ich v myšlienke, aby som na nich nezabudla. Ak pracujete s myšlienkovou mapou v tíme, môže sa vám hodiť použitie časovača alebo budička. A aby to bolo úplne jasné, ukážem vám moju myšlienkovú mapu. Ja sa venujem Canve, to je moja hlavná téma. A ohľadne Canvy by som chcela natočiť videá na základy, video o tom, či si voliť verziu Pro alebo Free a vychytávky Canvy. To sú také 3 hlavné témy a tú podtému môžem členiť potom ďalej a rozvíjať túto myšlienku. Ukážeme si to na tejto. V téme vychytávky budem točiť video na zámoček, zvuk, transparentnosť, prácu s vrstvami a zmena fontu alebo farby na jeden klik. Ak by som sa rozhodla ešte pridať nejakú vychytávku, kliknem na tento prvok
a vytvorím si ďalší, ktorý umiestním na plochu a môže to byť odstránenie pozadia. Zmením tvár aby som vedela, že to je nová téma. A pridám si názov. A opäť zmením tvar. Pretože názvy mám obdĺžnikové. A hotovo. Myšlienková mapa je niečo ako diár, kde si môžete svoje myšlienky graficky zaznamenať, nestratíte niť s pôvodnou myšlienkou, môžete poznámky neustále rozširovať a dopisovať a je to prehľadnejšie ako lineárne zápisky vo vašom diári. Verím, že sa vám tento tip páčil a že si pozriete aj ďalšie. Ak sa vám páčia moje tipy, pozývam vás do mojej skupinky Canva Academy obrázky, animácie, videá. Môžete sledovať moju stránku Janka Kopečná Canva Academy obrázky, animácie, videá. Nájdete ma na Instagrame alebo YouTube. Ak sa vám video páčilo, dajte like a zapnite odber.